svoju manželku v spätnom zrkadle, je to jeden z najnebezpečnejších pocitov, že vás neustále sleduje. Ideme dnes ráno spolu do Telerána, tak ako chodievali kedysi Píťovci, tak aj my chodíme ako konvoj. Láska! Láska! Ideš do Telerána? Vypeckuj to! Prečo tu je zápcha? Prvýkrát, že to vidím. Neviem. Mali sme ísť tu babu. Pusti ma pred seba! Ahoj, ľudí! Ahojte, ahojte, dobré ránko. Som ťa mal v spätnom zrkadle non-stop. Ty ma sleduješ? Ale ahoj. Ideš do televízora zas? Tešíme sa, ďakujeme ti veľmi pekne, naozaj je to, alebo tento chalan. To ide naživo tam teraz? Teraz to je? Tak sa pozeraj, tam máš čo je. Teraz. Tešíme sa, ostane do konca francúzska kuchyňa. Držím. Lebo Boris miluje dobrú hudbu, dobré hudbu, ja mám také. Evidentne aj... To je normálne naživo v telke teraz. Ja odpadnem. Pustím. Pustím. Boris, Roman, Aďa. Čo? Lano? Molly! To je Zuzka? Poď, Zuzi! Poď! Mali sme aj také, že netočil naozaj. Vy ste robili aj toto a toto, nevideli sme to vo vlogoch, ne? Že viete čo, dejú sa aj veci, ktoré nevidíte. Ale to už je taká závislosť, nie len tých, ktorí to robia, ale tých, ktorí to aj sledujú, lebo potom majú pocit, že by mali vidieť všetko. A, dobre, Roman, čiže keď sa to tak zoberie, ahojte, čaute, dobré ráno. Keď sa to tak zoberie, čiže koľko percent času si asi tak krútil počas svadobnej cesty? To video má 11 minút. Okay. To je ten denný vlog jednoducho. Presne, hej. My sme minimálne, čo ja viem, 15 hodín hore, hej, alebo 14. A čo to je 11 minút? Čo je to 11 minút? Ale sledovať, ale urobiť tých 11 minút, to vieš čo, ja zvyčajne to robím tak, že ja točím to, čo použijem. Keď moje dieťa začali vo veľkom sledovať tvoje video, ako hrávaš... Fakt? Úplne, môj syn ťa žere. To yes! Proste... Hovorím, yes! Čo na to... Hovorím, Jurko, mama je vždy nervózna. Lebo čo na tom vidíš? On je všetko. No, tam je všetko. No. Tam je všetko. Tam je... Roman, ty mi prosím ťa ukáž, no. kde je to miesto. Zahrať znova? No, Boris, ukáž mi to, že kde sa zasnúbili. Boris sedel tamto. Nie, tamto sedel Boris. Aha, počkaj, to bolo tu. Chceš sveté miesto vidieť? Tuto to bolo, hej? Chceš sveté miesto vidieť? Aha, tuto je, počkaj, ale tu je jaká aura. Jaká aura? Čo, tu je tá panvica, čo bola, však? Tuto sú ona svetkovia zasnúbovi teraz. Tam bola Adela, on klačal takto. Aha, takto to bolo. Hm? Ona stala takto. Takto. Dobre, tak toto je? Ja som sedel tam. Toto je, ty si sedel tu? Je to, keď budeme robiť, vieš, voskové figuríny, vieš, múzeum. Tak aby to bolo. Adela. OK. Tam je Viktor. Tu sedí takto. Ja. Áno. Tam bola Kveta. Tu bola Kveta niekde. To okay. Úplne pišťala. Ten chlap hore na tvojom zariadení. Tvoje zariadenie ma ohambie vlastne. Ktorým natáčaš, to ti tam nevadí? Akože tu ma to irituje, aby som to oholila v momente. To je viac odpovedí na otázky, aké ste ani nepoložili, vidíte to. Adi, všetko chlapá. Adi, to je mikrofón. Ona to holí. To je proti náfukom.
Vieš, keď si vonku. To je veľmi divno. A teraz sa bude fejnutý taký chalán s červenou šálkou na vianočných trhoch vo Viedni, ktorý hovorí... Všetci ti komentujú tie vlasy na tom foťáku. Už teraz viem prečo. Všetci sa ťa pýtajú, že čo... A už tomu rozumiem. Ostrá paprča, počkaj. Ruka, tvár. A dobré. A dobrý je? Áno, vynikajúci. Skoro. Skoro, na budúce. Deň je a sedím s týmto marketingovým machrom v aute. Toto miničko asi farebne poznáte a ak tento vlog sleduje teraz Piešťanský krocan aka Rytmus, tak ho pozdravujeme a máme ho potom od neho. Toto je Jordan, inak sa to celé volá u neho na YouTube Jord Vlog. Jord Vlog. Určite to dám do popisu a debatujeme na tému reklama a marketing a tak. Ak vás takéto veci zaujímajú, že ste podľa mňa mladý človek, ktorý rozmýšľa nad tým, že čo tak so životom, že čo by tak mohol robiť, tak o reklame sa dozvie práve z jeho vlogu. Žiadne rozbaľovačky, žvásty, natieračky, ochutnávačky. A presne, nič také. Dajte mu nejaký subscribe. Dráhe kupovať filipínskych subscriberov. To sa dá kúpiť. Super. To sa dá kúpiť, aj oblička z Ukrajiny. Jak si pekne spravil GoPročku s Rode mikrofónom. Krásne. Ďalšia. Hitnite mu teda subscribe. Ďakujem. Šoferuj. Šoferujem. Silvi, ďakujem veľmi pekne, že si prijala pozvanie, že si prišla. Ďakujem za pozvanie. Máš neuveriteľný pohľad. Opovaží hypnotizovať. Teraz ich hypnotizuješ. To je úplne ako žiariteľ, vieš? Počkaj, toto ja... Jak sa to dá toto zapáliť ešte? Poď sem. Toto, tak. A to točíš? Nie, toto sú najmodrejšie oči. Nejdem úplne blízko. To ja nemám také modré oči, to je jak možné? A nie, ty máš modrejšie. Ale ja mám tiež modré. Máme inak modré. Mhm. Uh-huh. Lebo sme každá iná individuálna bytosť. Mm-hmm. Sajfa bude plejat, podľa mňa. Fakt? Len to nevie. Si plejatčan, to sme vlastne nechceli povedať dneska. Som plejatčan! Ty nenosíš nejaké čočky alebo niečo také, nie, však? Nie, ty máš normálne takéto ružomberské modré oči. Áno, dolnokubínske. V Ružomberku som sa narodila, lebo v Dolnom Kubíne nebola nemocnica vtedy. Aha, bojíš sa nejakej témy, o ktorej by sme sa nemali vôbec baviť? Však nie. Asi nie. Ti poviem, že keď nie, potom, dobre. Keď to príde. Dobre, no. Dobre, tak dobre, sa teším. Vybral som pre teba Hviezdne vojny. Á, my sa ideme hrať. Ideme sa hrať, ale vieš čo, keď nám to akože mega nepôjde, tak nemaj z toho stres, že nevieš ten akože ovládač držať v ruke. Aha, a ja som to ešte nikdy nerobila, vieš? Ja som strašne veľa vecí nerobil nikdy a keď som ich prvýkrát robil, bol to zážitok. Tak vždycky prvýkrát, no. Prvýkrát je, vieš, odoberala si Bravo? Bravo nie. Nepamätáš si také, vieš, tenkrát poprvé? Pamätám si to, ale som to nie. Nie, neštudoval si to? Wow. Populár som mala. Liečím. Ahoj. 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 Láska, môžeš otvoriť oči, to som ja. Ahoj. Ahoj, máš pekne sáku. Naozaj? Áno, ja som si kúpil nové. Kedy? Dnes. Čo si takto zainvestoval? To sa mi nezdá. No naozaj, dobre, ne? Ti hodila aj elektrínu, sa mi zdá. Nevadí. Nech sa páči, poďme na miesta. Dám ti Elinku? Mm-mm. Oh. To nahráva, že by si sa vedel doma naličiť. Aha. To je na čo? Čo myslíš? Toto. To je mikrofón. Toto chlapa. Áno. Dobrý oč. Je
Sledujete správy o 19. Ah, dobrý deň. Dobrý deň. Inak ďakujem, že ste boli na záver. Dúfam, že ste videla. Áno, asi to dobre strihol. Dobre som to strihol. My sme dvojica. Začínajúci komikov. Ale ďakujem, že nám... Humoristov alebo komikov? Komikov. Komikov. Komik je dobré. A sme radi špeciálne, že nám držíš palce. Počkaj, musím povedať svoju vetu. Ani sa nezvítame, zas to máš v ruke. Áno. A toto to na čo máš tieto vlasy? Toto? Že toto milujem, tieto showbiznisové svetla, vieš, to hneď robí inú atmosféru. Vieš? Je, prišiel mi list od, toto, na to sa využívajú vlogy. Aha. Od Juliany Benčekovej. A čo si dostala? Dostala som takto náplast, ďakujem. A Jojo Delfinkov, ďakujem. Tak otvor. Som otvorila jedný, ale náplast, chcem ešte jedný. No. Či náplast, ty si myslíš, si prosím, si náplast. Ahoj. A bolo to v pohode podľa teba? Sekundu, ja myslím, že veľmi. Hej. Naozaj, akože, či kto to poznáš. Strašne.